Ahojte, volám sa Jan Hubinsky a opäť Vás vítam vo svojej minútke zdravia. Tak ako vždy a dnes duškom čerstvej vody pripijam na zdravíčko nás všetkých a naozaj veľmi pekne ďakujem za všetku Vašu pozornosť, aj za Vašu spätnú väzbu. Napriek tomu, že určite nestíham reagovať na všetko, nie je to možné, nedá sa to, ale som veľmi rád, že si spolu sdielame to, čo nás zaujíma, aj to, čo nás trápi. Samozrejme, že veľmi horúca aktuálna téma je hlava štátu. A tlak na ovplyvnenie tej našej mienky, teda na ovplyvnenie tej mienky verejnej, je obrovský. Niet divu, vieme, že v hre sú obrovské peniaze, prelievanie moci, presúvanie hlav od korita ku koritu. Vieme, že nenažranci nebudú mať nikdy dosť, úžerníci sa nebudú chcieť zmieriť s tým, že budú musieť. Opustiť tieto korita, a rovnako mafiáni sa nebudú chcieť uspokojiť s tým, že nebude mať na nich kto robiť. Ale toto je náš cieľ a my už samozrejme, aspoň predpokladám, že väčšina vieme, ako to celé funguje. Verejnosť, ak sa tak nazveme, sa už ani v posledných voľbách úplne oklamať nedala. Čo samozrejme neznamená, že sme v cieli a ja by som si. Takisto veľmi želal, aby sme mohli zo dňa na deň, alebo v krátkom čase, všetci prejsť na spôsob života tzv. živého, suverénneho človeka. Ale každý, kto sa nad tým zamyslí a každý, kto rozmýšľa reálne, vie, že to nie je možné. Sám som zistil, že to tak nejde a nie je to dokonca ani potrebné. To, čo je potrebné, je naučiť sa zmýšľať ako živý, suverénny človek. Lebo propagandy cez reklamy a média sa na nás rútia od tých, ktorí to dokážu financovať a toto môže trvať. Samozrejme ešte veľmi dlho. Ale nech zaplatia čokoľvek a nech uplatia kohokoľvek. Stále len ja. Som pánom svojej hlavy, svojej mysle a všetkého toho, čo ja na základe svojej mysle budem konať. Teda my sme pánmi svojho osudu a oni nám môžu projektovať svoj zámer. Oni sa môžu snažiť a robiť všetko preto, aby odklonili našu podstatu bokom. Ale pokiaľ viem, čo chcem a nepotrebujem. Nikoho, kto bude manipulovať s mojim životom, kto bude manipulovať s môjim pohľadom na život, kto bude umelo vytvárať moje ciele, tak nie je možné, aby ma ovládli. Ako som už spomínal, čo je nahnité, určite raz dohnie a spadne. Ale my nemusíme čakať, kým nám sa všetko, všetko vlastne zrúti na hlavu. Vôbec nemusíme utekať zo systému. Pretože systém sú ľudia. Takže kam budeme utekať sami od seba? Budova bez ľudí je mŕtva stavba, bez života. Akýkoľvek projekt, nech by bol akýkoľvek, bez ľudí, je len mŕtva myšlienka, ktorú nikdy nikto nenaplnil. Takých skončilo v šuflíkoch už veľmi veľa. A rovnaké je to so systémom. Takže ten systém tu bude vždy. Dôležité je, akí ľudia v ňom budú a teda aký systém bude. Veď predsa každý z nás má systém v garáži, v záhradke, systém máme doma, v šatníku, v spálni, v kúpelke. To znamená, že systém nie je nič škodlivé. Ale pokiaľ sú vo vnútri takí, ktorí sa snažia, aby ten systém niekomu škodil, a aby škodou druhého vznikal niekomu prospech a benefit, toto je to, čo by sme potrebovali vyriešiť. Takže nemali by sme byť sepci, sepci a sústrediť sa len na to, čo je pre nás samých dobré, pretože životy iných ľudí sú iné, ako sú tie naše. Takže poďme pomôcť tomu, čo vieme ovplyvniť teraz a hlavne na čo aj máme dosah. Dosť bolo negatívnych energií, dosť bolo nadávania, dosť bolo poukazovania, Ukážme všetci, a každý sám za seba, čo dokážeme urobiť. A ak je to teraz momentálne voľba hlavy štátu, aj keď fiktívneho. Je to teraz situácia, aká je, urobme to. Lebo nie je možné sa tváriť, že to čo je, že nie je, pretože to čo je, tak to je. A k tomu sa musíme postaviť práve dnes. Takže chceme to ľudské, aby podporilo ľudské. Ak chceme niečo ľudské, sami musíme tým ľudským, tou ľudskosťou podporovať, aby všetko, čo sa nám ľudské nezdá, aby sa čím ďalej, tým viac ľudským stalo. Ale nerobme si na druhej strane z toho modlu. Stále ten náš život je tým, čo má meniť svet. Takže to, ako ja prežijem dnešok. To ovplyvňuje nielen môj život zajtra, ale ovplyvňuje to život môjho okolia. A ak to zvládame, tak podporme, podporme okrem tých svojich životov aj ostatné humanne alebo teda ľudsky zmýšľajúce bytosti, myšlienky, tie kony, tie skutky. Ale to musí byť realita, pretože z domu, z kresla, neurobíme vôbec nič. Ja týmto videám pár minút svojho denného času venujem. Ale okrem tohoto času v tomto kresle som stále aktívny tým, aby to, čo hovorím, som premienial na realitu. Takže to, čo robím, vytváram v prospech spoločnosti, vytváram tak, aby som generoval pridané hodnoty, aby som nikomu na základe toho nespôsoboval škody. Pokiaľ to urobíme takto, Nemôžeme byť nešťastní, nemôžeme sa mať zle a nemôžeme žiť to, čo žijeme. Keď sa vrátim k adeptom na prezidenta, adept na prezidenta Peter P. u mňa neprejde z viacerých dôvodov, ale hlavne preto, že sa vyjadril, ak by on bol býval premiérom počas pandémie, bol by nás býval zaočkoval ešte viacej experimentálnou látkou. Teda pre ňoho sme len laboratórne myši a takýto človek nemá čo robiť nikde. Nie, nie na pozícii prezidenta alebo hlavy štátu. Ale nemá čo robiť absolútne nikde v tej štruktúre, ktorá by sa mala starať o čokoľvek. Pre verejnosť alebo pre blaho ľudí. Ďalší adept, Ivan K., skončil u mňa svojou náklonnosťou okrem iného. Svojou náklonnosťou k podpore zrušenia práva Veta nás, Slovákov. Sme teda pre ho jasnými otrokmi. Nemáme čo povedať do toho, čo sa deje v Európe. Nemáme čo povedať k tomu, čo sa deje u nás. Nevadí mu, že nám zakazujú pestovať, že nám zakazujú, cho že nám zakazujú chovať. Nevadí mu, že nám prikazujú, čo môžeme čo nemôžeme. Že nám tu lepia na krásne, vzácne a zdravé prostriedky z prírody, že nám zakazujú to propagovať, hovoriť o tom, učiť o tom naše deti a že do nás spchajú a naopak propagujú chémiu a bordel, ktoré spôsobujú nám aj našim deťom obrovské straty na zdraví, obrovské straty na životoch. Ani toto nie je človek, ktorého by som ja chcel vidieť na pozícii akékoľvek a už vôbec nie v pozícii hlavy štátu. Sme krajina bezprávia a to je to najhoršie, čo sa môže v živote človeka a spoločnosti okolo neho prihodiť. A preto jediný adept, ktorý roky vrátane toho času covidového nahlas preukazovala a preukazuje a sám sa tvárou tvár pred našimi očami postavil proti zvrhlosti, a neprávosti páchanej na nás je kandidát Štefan H. Je to samozrejme môj názor. Chcem týmto len trošku zastaviť každého, aby svoje sympatie a čokoľvek prehodnotil, aby sa pozastavil nad tým. Pretože príliš veľa vecí v živote sme naučení robiť povrchne. Štefan Harabín Tvrdo atakuje grázlov, zločincov, zapredané médiá. A, no a to najdôležitejšie, nič na ňo nemajú, aby ho, aby ho zdiskreditovali. Cítim, že Slováci vedia, kto dokáže vrátiť práva do našej krajiny zas a znovu. No a tam, kde existuje spravodlivosť, nájde si miesto každý, aj živý človek. Spravodlivosť o akceptovaní slobodnej vôle jednotlivca a v tom, ako chce každý jeden z nás žiť. Tak ako nemôžeme variť bez ohňa, tak ťažko budeme tvoriť živého a súverenného človeka bez absolútneho práva. Toto môžeme robiť len v prostredí, kde existuje právo a kde existuje spravodlivosť. Tam si nájde miesto každý. Takže dokonca túto energiu môžeme zhmotniť aj formou stávok. Ja som si všimol napríklad, že na pána Harabina majú stavok, stavkové kancelárie kurs 1200. Nejde tam o to, aby sme si išli zahazardovať. Zoberte korunu, alebo dve, alebo pár centov, ktoré máte vo vačku, ktoré vám nebudú chýbať. Ale aj týmto spôsobom môžete podporiť, pretože aj to je ovplyvňovanie verejnej mienky, lebo tých tipéri, ktorí chodia stávkovať, tak ich to presvedčí o tom, že toto nemôže byť predsa prezident, keď dávajú na ňo veľký kurz. To sú všetko tak prezieravé veci, ktoré ovplyvňujú našu mienku. Takže aj cez stavkou kanceláriu môžete tomuto kandidátovi poslať svoju energiu, svoju podporu. A keď si to zoberete len za nejakých 10 eur, Kurs 1200 je 12 000 eur. Myslím si, že nikomu by to asi nebolo na škodu, hlavne po tom, o čo nás všetko okradli a že nám nič nedali. No a ešte úplne na záver, že práve kandidát, ktorý si hrdo na seba oblečie napríklad takýto slovenský kroj, kandidát, ktorý aj žije, ale aj prezentuje rodinu, spravodlivosť a mier. Človek, ktorý mňa osobne veľa naučil, ktorý veľmi výrazne pozdvihol moje právne povedomie, ktorý so mnou aj osobne komunikoval počas doby covidovej. To znamená, že to nie je len nejaká entita, ktorá sa niekde prezentuje a keď ju oslovíte, tak sa vám stratí z očí. Vnútorne, to znamená, že nie je slepo, nie len preto, lebo stádo niečo vidí, alebo Dav niečo vidí, akokoľvek to nazveme. Ja vnútorne tomuto človeku ako človeku verím. A samozrejme, že pokiaľ ma v čomkoľvek sklame, tak ten život sa bude odtiaľ vyvíjať zase ďalej. Dnes je to táto situácia a tak, ako som hovoril, systém je len o ľuďoch. Ak sa nám nepáči, poďme zmeniť tých ľudí, to znamená, že samých seba. A ja verím, že aj po voľbách hlavy štátu budeme všetci hrdí na to, že sme si tu nezvolili zradcov, ktorí sú ochotní do nás napíchať svinstvo, že si nezvolíme zradcov, ktorí posluhujú iným štátnym záujmom a hlasujú za to, aby sme stratili právo VETA ako rovnocenný partner všetkých okolitých krajín, pretože to je základ spravodlivosti a rovnosti. A preto som si zvolil kandidáta, ktorý mi ako človek, ktorý mi ako ochranca práva a slobod, znalec týchto práv a slobod, znalec našej histórie, zástanca tradícií a podobne, dnes naozaj príde ako človek, s ktorým si viem dokázať, predstaviť, budovať všetko, čo ešte máme pred sebou a čo budovať naozaj treba. Takže pripíjam na všetky zdravé rozhodnutia a verím, že toto nás posunie znovu, aj keď o kúsok, ale predsa len ďalej a nie je vzad. Na zdravičko.